Budem čítať zo zjavenia Jána z 2. kapitoly. Anielovi cirkevnému zboru Efeského napíš. Toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd a chodí uprostred 7 zlatých svietnikov. Poznám tvoje skutky, prácu i trpezlivosť, že nemôžeš zniesť zlých. Skúšal si ľudí, ktorí o sebe hovoria, že sú apoštolovia a nie sú. A poznal si, že sú luhári. Si trpezlivý, znášal si mnoho pre moje meno a neustal si. Mám však proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Spamätaj sa, odkiaľ si odpadol, kajaj sa a rob prvotné skutky. Ak nie, prídem na teba, pohnem tvojim svietníkom z miesta, ak sa nebudeš kajať. Ale to jedno máš. Nenávidíš skutky Mikulášencov, ktoré aj ja nenávidím. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Tomu, kto zvíťazí, tomu dám jesť zo stromu života, ktorý je v raji Božom. Toľko z Božieho slova. Dobré ráno. Predtým, ako brat Daniel čítal text, sa ma Ľuboš Dzúriak spýtal, či mám kázeň. Ja som si spomenul v tej chvíli na môjho priateľa Mira Tota z Apoštolskej cirkvi, ktorý mi povedal raz, že cestou zo svojho miesta k ukazateľnici zistil, že nemá napísanú kázeň so sebou, že si ju zavudol doma. A čo bolo horšie, nevedel si ani spomenúť, o čom bola. My teraz študujeme, máme tieto posledné nedele kázne na tému Ježišových listov zborom. Pevne verím, že ste to zaregistrovali. A dnes vlastne budeme končiť túto sériu, a to prvým listom, ktorý pán Ježiš napísal týmto zborom, a je to zbor v Efeze. Ale predtým, ako prejdeme k zvesti tohto textu, chcem, aby sme si trošku ujasnili niektoré pojmy, lebo viem, že boli pred pár týždňami vysvetlené, ale možno, že je dobre si trošku vysvetliť, čo niektoré pojmy znamenajú. Tam sa píše, že toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd a chodí prostred 7 zlatých svietníkov. Čo to znamená? Pamätáte si? Čo je to tých 7 hviezd? Hviezdne vojny to nie sú, to vám hovorím dopredu. 7 hviezd sú tí anieli v týchto zboroch. A sú rôzne názory na to, čo to presne znamená, ale väčšinou sa teológovia zhodujú v tom, že sú to tí pastieri tých zborov, biskupy, kazatelia. A čo je dôležité, je, že ten, kto to hovorí, ich pevne drží vo svojej pravici. To znamená, že on má tú autoritu. Pán Ježiš má autoritu aj nad tými pastiermi zborom. A potom máme tých 7 svietníkov, 7 zlatých svietníkov. Pamätáte si, čo to sú? To sú tie zbory, tie cirkvi, ktorým tieto listy boli adresované. A pán Ježiš chodí uprostred tieto zbory, má autoritu a môže súdiť a môže hovoriť tým zborom, čo majú robiť. Takže môžeme byť vďační za to, že pán Ježiš chodí uprostred svojej cirkvi, že má vládu a kontrolu nad nami, autoritu, a my sa mu môžeme podriadovať. Takisto sme si hovorili to, že tieto listy týmto 7 zborom neboli určené len týmto zborom, týmto 7, ale majú všeobecnú platnosť, že sa týkajú aj nás.
môžeme povedať, že sú to vlastne listy nášmu palisádskému zboru, keď chcete. Takže tento prvý list, ktorým končíme túto sériu, bol napísaný listu zboru v Efeze. Mesto Efes bolo významným politickým, kultúrnym, obchodným a náboženským centrom tej doby. Bolo hlavným mestom rímskej provincie Ázia. Efes bolo prístavné mesto, čiže tam prúdil čulý obchodný ruch. A takisto vieme, že v Efeze bol jeden zo siedmých divov sveta, chrám Diany, o ktorom čítame aj v skutkoch, myslím, že v 19. kapitole. A ten chrám 7-krát bol zbúraný, 7-krát ho postavili, teda asi 6-krát bol zbúraný, keď ho 7-krát postavili. A bol zároveň Efes ako mesto centrom imperiálneho kultu, kde sa rímski vládcovia uctievali ako božstva. No vieme si predstaviť, že robiť kresťanskú prácu, misiu v takomto prostredí asi nebolo ľahké. Zbor v Efeze bol ale veľmi významný zbor. Mohli by sme povedať, že to bol taký VIP alebo hviezdny zbor. Viete, kto ho založil? Pamätáte si? Z písma. Založil ho apoštol Pavel, odkiaľ napísal aj prvý list Korinťanom. A potom v tom zbore slúžili Apolo, Timotej a dožil tam apoštol Ján. Samé veľké osobnosti. Kto by nechcel mať takých kazateľov? Povedal by som, že ten zbor v Efeze bol niečo ako my, že? Náš palisádsky zbor. Samé hviezdy, samé esá. Ale vieme, že tento zbor prechádzal aj ťažkosťami. V skutkoch 20. kapitole, 29. a 30. verš, Pavel pred odchodom z tohto zboru varuje starších pred pažravými vlkmi, ktorí vtrhnú medzi nich, nebudú šetriť stádo a že aj spomedzi nich povstanú niektorí, ktorí budú prevrátene hovoriť, aby zviedli učeníkov. A po jeho odchode k tomu aj došlo. V prvom liste Timotejovi, ktorý písal apoštol Pavel, čítame zase, že Pavel prosil Timoteja, aby zostal v Efeze, aby dohľadol na čisté učenie. Pretože tam boli ľudia, ktorí sa pridržali bájok nekonečných rodokmeňov, a že mnohí zblúdili a obrátili sa k darovným rečiam. To, aký dôraz dáva Pavel v tomto liste otázke výberu starších toho zboru, naznačuje, že falošné učenie prichádzalo aj spomedzi starších z vedenia zboru. A potom v druhom liste Timoteovi, 4. kapitole, od 1. po 5. verš čítame, že Pavel Timoteja vyzýva k tomu, aby kázal slovo bez ohľadu na to, ako bude prijaté. Aby kázal vhod i nevhod. Lebo tá hrozba falošného učenia bola stále prítomná. O 30 rokov neskôr, kedy bolo napísané zjavenie Jána, sa zdá, že efeský zbor svoj zápas s falošnými učeniami zvládol. V druhom verši prečítaného textu čítame: poznám tvoje skutky, prácu i trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých, skúšal si ľudí, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia a nie sú, a poznal si, že sú luhári. Si trpezlivý, znášal si mnoho pre moje meno a neustal si. To znie ako najväčšie vyznamenanie, aké zbor môže dostať. Veď čo môže byť pre kresťanstvo dôležitejšie ako zdravé učenie? Mali správne učenie, mali správnu teológiu, robili správne veci. Na prvý pohľad dokonalý zbor. Presne ako my. Náš zbor na Palisádach si nie tak dávno pripomínal 130. výročie od svojho založenia. Toto nie je žiaden mladý zbor. A takisto si vo svojej histórii prešiel všeličím. Tak ako efeský zbor, aj náš zbor prešiel dlhým obdobím politického útlaku a zachoval si vieru.
Týmto zborom prešli aj mnohé duchovné teologické prúdy a vplyvy, nie vždy najzdravšie teológie, no vždy sa vedel voči týmto nezdravým prúdom vymedziť a udržať si čisté učenie. A to je dobré. V súčasnosti sú liberálna teológia či evanjelium prosperity veľmi príťažlivé a populárne. Ale dosiaľ sme sa vždy vedeli ako zbor voči týmto prúdom postaviť. To je dobré, že? Mám však proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Mať správne učenie, správnu teológiu, robiť správne veci sú ničím, ak stratíme prvú lásku. Čo by som ľudskými jazykmi hovoril, aj anielskými, a lásky by som nemal, bol by som iba cvenčiacim kovom a zvučiacim zvonom. A čo by som vedel prorokovať a znal všetky tajomstvá a mal všetko možné poznanie, a čo by som mal takú vieru, že by som hory prenášal a lásky by som nemal, nič nie som. A čo by som rozdal všetok svoj majetok i telo si dal spáliť a lásky by som nemal, nič mi to nepomôže. Povedal som, že tieto listy týmto zborom majú všeobecnú platnosť a je na mieste prijať ich aj ako výstrahu pre náš zbor. Tento list bol ako prvý adresovaný zboru v Efeze. Ako som už naznačil, ten zbor v Efeze mal výnimočné postavenie, bolo to významné mesto, aj ten zbor bol významný, mal významných kazateľov a pastierov, ale poukazuje na niečo, čo je pre život zboru úplne zásadné. A myslím si, že práve preto je v tom poradí ako prvý. Keď cirkev opustí svoju prvú lásku, všetko je márne. Je to aj jediný zbor, kde sa píše, že ak sa nebudeme kajať, tak pohne tým svietnikom. Neviem presne, čo to znamená, ale asi to nie je nič pozitívne, keď pohne tým zborom alebo ho odstráni. To napomenutie, že sme opustili svoju prvú lásku, nie je len nejaké upozornenie, že v nás niečo vyprchalo. Tu nejde o nejaký cit, ktorý by sme po nejakom čase stratili. Stretol som sa viackrát s tým, že kresťanom po určitom čase, čo už žili ako kresťania, chýbal taký ten cit, ktorý mali v tom čase obrátenia, keď sa stretli s Pánom Ježišom. Už neboli takí nadšení a chýbalo im to nadšenie, ako vtedy, keď sa obrátili. Ale toto nie je o nejakom nadšení. Opustiť prvú lásku nie je o tom, že sme stratili nadšenie, že by sme stratili nejaký pocit, alebo že by sme nejakým spôsobom, napríklad cez chvály, stimulovali svoju lásku voči Bohu. Aj s tým som sa už stretol. Vyvolávať v sebe pocity, aj pomocou nejakých deklarácií, aby sme dospeli k tomu znovu to cítiť. Opustiť svoju prvú lásku nie je o našich pocitoch. A povedal by som, že nejde ani o našu lásku, ale o Božiu lásku. To, čo sme stratili, je Božia láska, agape. To, čo sme stratili, je Ježiš sám. V Efeze mali správnu teológiu, robili správne veci, ale bez Ježiša. Ich motiváciou už nebola Božia láska, ale žiť ten kresťanský život tak, ako sa na kresťanov patrí. A ani si možno nevšimli, že Krista k tomu kresťanskému životu nepotrebujú. Kresťanský život bez Krista. Dá sa to vôbec? Viem, že mnohí z nás poznajú Pána Ježiša a stretli sa s ním. Možno o ňom už veľa predtým počuli, ale potom nastala tá chvíľa, keď
a u niekoho to bol možno dlhší proces, kedy sme rozpoznali svoju biedu, svoju beznádej, vyznali sme mu svoje hriechy a prosili sme ho, aby pre svoju obeť na kríži za naše hriechy nás očistil a nám odpustil. Boh nám odpustil pre nič iné ako pre svoju lásku. To je tá prvá láska. Boh nás miloval a pre obeť svojho syna máme teraz spasenie. My pre našu záchranu nemôžeme urobiť nič, len uveriť a prijať tú zvesť, že nám odpustil. Keď príjmeme Božiu lásku, má to priamy vplyv na naše postavenie voči Bohu, na náš vzťah s ním, ale aj na naše vzťahy medzi sebou. Po našom obrátení, po tom, čo príjmeme spasenie od Pána Ježiša, začína ten kresťanský život. V teológii tomu hovoríme posvetenie. Žiaľ, musím povedať, že veľakrát ten kresťanský život je o tom naplňať očakávania, ako by taký kresťanský život mal vyzerať. A je to pasca. Toto musím robiť, toto by som mal robiť, toto by som nemal robiť a keď to náhodou spravím, tak radšej tomu nikomu nepoviem, lebo ma za to určite nepochváli. A preto radšej budem hrať formu, že sa mi darí žiť ten kresťanský život a že je všetko v najlepšom poriadku. Stretli ste sa už s tým? Myslím si, že okolo nás žije veľa nešťastných kresťanov, pre ktorých kresťanský život je už len o tom naplňať očakávania svojho kresťanského okolia a boja sa, že keby zlyhali, alebo by sa prišlo na to, že zlyhali, že by ich okolie odsúdilo. A sú v pasci, z ktorej sa nevedia dostať von. Keď konáme kresťanské skutky, aby sme z vlastnej sily dokázali žiť kresťanský život, alebo preto, aby sme uspokojili naše kresťanské okolie, opustili sme svoju prvú lásku. Predpokladám, že väčšina z nás pozná text Ján 3.16. Poznáte ho? Asi len všetci. Boh miloval svet. Prečo svet nepozná Božiu lásku? Lebo v Boha neverí. Lebo ľudia neveria, že ich Boh miluje. Božiu lásku nemôžem spoznať, keď jej neverím. Boh nás môže nekonečne milovať, ale nikdy tú lásku nezakúsime, keď mu neuveríme a sa mu neotvoríme. Ono to platí aj o láske medzi nami. Lásku medzi sebou, jeden voči druhému, nikdy nebudeme prežívať, kým si nebudeme dôverovať. Do akej miery ti verím, do takej miery zakúsim tvoju lásku. A to bez ohľadu na to, koľko tej lásky voči mne máš. To zopakujem. Do akej miery ti verím, alebo dôverujem, do takej miery zakúsim tvoju lásku. A to bez ohľadu na to, koľko tej lásky voči mne máš. Bojíme sa otvoriť svoje srdce, lebo ten druhý by mohol zistiť, kto naozaj som. V prvom liste Petra 4. kapitole 8. verši čítame: Nadovšetko sa verne milujte vo spolok, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Láska zvláda hriech. Dôkazom toho je Golgota. Ďalšia pasca, ktorú vidím v kresťanskom živote bez Krista, spočíva v skutkoch zameraných na rozširovanie si biblických vedomostí. Ja teraz nechcem povedať, že čítať si Božie slovo je zlé. Nepochopte ma takto. Ale viem, že mnohí ľudia chodia do kostola alebo do zhromaždenia preto, aby sa niečo nové dozvedeli. Chcú sa dozvedieť nejakú novú zaujímavosť z písma.
možno nejaká nová myšlienka, s ktorou sa ešte nestretli, nejaké nové vysvetlenie biblického odseku. Chcú uľahodiť svojmu duchovnému intelektu a pokochať sa vo svojom rozjímaní. Ja verím, že toto je Božie slovo. Ale poznanie písma ťa nikdy nezmení. Rozširovanie si vedomostí o tejto knihe bude mať za následok len to, že budeš mať širšie vedomosti o tejto knihe. Ale to, čo ťa zmení, je pravda v tejto knihe. Ale nikdy ťa nezmení, ak tej pravde neuveríš. Čo je tá pravda? To, že som hriešný, biedny človek, že som odsúdený na smrť, ale vďaka obeti Pána Ježiša skrze vieru môžem prijať milosť a večný život. Lebo to, čo viem, tomu nemusím veriť. Ale to, v čo musím veriť, je pravda. Ako môžem poznať, že verím pravde? Takže podľa nej konám. Ak nekonám podľa toho, čo hovorím, že verím, tak sa ma to nijako nedotýka. Jeden môj priateľ raz povedal, ak sa tvoja teológia nedotýka tvojej reality, je to preto, že vo svojom živote neprežívaš Božiu milosť. Božia milosť sa vždy dotýka našej reality. Pozrime sa na jeden zaujímavý text, ktorý takisto určite poznáte v Jánovom evanjeliu 13. kapitole, verše 34 a 35. Pán Ježiš tu hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. V skutočnosti v mnohých zboroch tomuto textu rozumejú takto. Nové prikázanie vám dávam, aby ste menej hrešili. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete hrešiť menej ako oni. Hrešiť menej nie je mierou zbožnosti. Hrešiť menej nikdy nie je mierou zbožnosti, ale láska je. Máme sa milovať, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Viete, čo potrebuje svet okolo nás? Aby sme menej hrešili? Aby sme sa vzájomne milovali. Svojim kresťanským životom, tým bez Krista, im spravidla dávame najavo svoju nadriadenosť, že my nie sme takí pošahaní ako oni. Oni na to majú len ten jeden výraz, pokrytectvo. Svet nepotrebuje, aby sme menej hrešili. To, čo svet potrebuje, je svedectvo našej vzájomnej lásky, lebo to nemá a to zúfalo potrebuje. Piatý verš z dnešného textu hovorí, spamätaj sa, odkiaľ si odpadol, kajaj sa a čiň prvotné skutky. Ak nie, prídem na teba, pohnem tvojim svietnikom z miesta, ak sa nebudeš kajať. Konať prvotné skutky nespočívajú v manažovaní hriechu. To nie je o tom snažiť sa každý deň hrešiť menej a menej. My pre svoju záchranu nemôžeme urobiť nič, všetko už bolo spravené a dokonané na kríži. On nás vyzýva, aby sme sa vrátili na to miesto, kde sme ho prvýkrát stretli sa s jeho láskou. S jeho láskou, vďaka ktorej sme prijali milosť a odpustenie našich hriechov. Bez toho, aby sme prijali jeho lásku, nemôžeme prežívať ani tú lásku medzi nami. Práve to bude svedectvom o tom, že sme jeho lásku prijali, keď sa navzájom budeme milovať. Keď nebudeme voči sebe milí len navonok, ale budeme jeden druhému dôverovať,
že aj keď zlyhám, ten druhý bude mať dostatok lásky na to, aby mi bolo odpustené. Aby som bol prijatý taký, aký som. Viete si predstaviť tú slobodu, keby sme mohli byť voči sebe takí, akí sme? Pretože by sme žili s vedomím toho, že láska prikrýva mnoho hriechov. Možno si už ďaleko od toho miesta, kde si uveril v Pána Ježiša. Už dlho sa snažíš žiť dokonalý život pred sebou samým a pred ostatnými. Bojíš sa v pokore a dôvere zveriť sa Bohu, odovzdať mu svoj hriech a prijať jeho lásku. Tú prvú lásku, ktorú si odpustil. Možno už ani neveríš, že ťa Boh miluje. Otvor mu svoje srdce a dôveruj mu. Vyznaj mu svoj hriech. On má toľko milosti pre teba, ako aj vtedy. Pre každý nový deň má pre teba novú milosť. Nechaj sa premeniť jeho láskou. Amen. Môžeme povstať. Chcem nás všetkých vyzvať k tomu, že ak chceme obnoviť náš vzťah s Pánom Ježišom, ak chceme prijať tú lásku, ktorú sme opustili, ak sa chceme kajať, tak teraz je na to príležitosť. Ale musíme mu dôverovať aj s našim hriechom, aj so sebou samým a v dôvere sa mu odovzdať. Tak to je vedený Duchom Božím, môže sa modliť.